Takže čaute ľudia, vítam vás u prvej shortky. Na tomto kanáli so mnou je tu opäť už youtuber Skillzone, čau. Čau. A ideme otvárať teraz shopu 5 zadarmo stardropov, tak poďme na to. Takže prvého stavu sme 50 coinov. Druhý stardrop bude Epic. OK, 100 PowerPointov. Tretí stardrop bude Rare a dostali sme 25 PowerPointov. Štvrtý stardrop, ten bude Super Rare. Piatý stardrop bude Epic a dostali sme Spray. Na Bastra. A toto by bolo všetko. Lúčime sa s vami. Majte pekný zvyšok dňa. A čau. Čaute.